Ja som prišla vlastne na vstupnú kontrolu s krčovými žilami. Dobre, tak čo vás trápi, čo vás k nám privádza, povedzte. Trápia ma metličky na nohách z estetického hľadiska, moc sa mi to nepáči, chcela by som to odstrániť a máme predispozične v rodine krčové žily, tak to by sme skontrolovali, že či už ich treba riešiť, alebo ešte počkáme. A nejaké ťažkosti, konkrétne s tou ľavou nohou, kde máte tie krčové žilky, bolesti, opuchy, pocit ťažkých nôh alebo niečo z toho vás trápi? Po tréningu alebo po nejakej záťaži mi zvyknú vystupovať na vonok, mám pocit takých ťažších nôh. Nie je to nič tragické, skôr by som možno, že predchádzať tomu. Dobre, takže teraz sa vyzlečieme, urobíme si ultrazvukové vyšetrenie a po tom ultrazvukovom vyšetrení sa dohodneme, čo by sa dalo vlastne s tými vašimi nohami urobiť. Máme tu ešte vlastne aj iné pomôcky, ktoré nám pomôžu diagnostikovať, z čoho nám vlastne aj vznikajú metličky, takže si urobíme také komplexné vyšetrenie.